Na Orave dobre, na Orave zdravo a o tom, či je to naozaj tak, sa pôjdeme presvedčiť na lyžovačku, ubytovanie, wellness, ochutnáme výborné jedlo, budú nás čakať aj nejaké zvieratka a kone a na záver si dáme súťaž. Poďme do toho, je tu strašná zima. Let's go! Výletníci, super počasie, super lyžovačka. Vítajte v Ski Brezovica. Maroš, povedz nám niečo viac o tomto stredisku. Tak vás tu v prvom rade vítam. Ski Brezovica je to najsevernejšie lyžiarske stredisko. Sme malým lyžiarskym strediskom, ale veľmi bohatým na služby, ktoré ponúka táto oblasť, malebná oblasť Oravy. Je tu veľmi chladná dolina, takže začíname lyžovačku veľmi skoro. Aj tento rok sme začali už jedni z prvých na Slovensku. Lyžovačka trvá určite, tento rok nám bude trvať až do mája, takže pozývame všetkých vychutnať si tu na modrú zjazdovku, ale aj čiernu zjazdovku, máme takú ostrejšiu. Pre deti máme pripravenú detskú škôlku, lyžiarských inštruktorov pre lyžiarské výcviky. Máme tu pripravené aj skialpové trate pre nadšencov skialpinizmu. No ahoj. Ahoj. Tak ako sa ti skialpovalo? Vynikajúce, trochu zadýchčaný, je mrazivé počasie, ale je to vynikajúci relax. Aj na kondičku určite. Na kondičku, ale máme tu rôzne trasy v našom lyžiarskom stredisku. A aké sú výhody vlastne skialpovania vo vašom stredisku? Výhody sú také, že vieme si tu určiť náročnosť tých skialpových tratí. Je teda na výber ľahšia, ťažšia. A potom ešte taká extrémnejšia, kde si vieme aj potom super zaližovať. Mm-hmm. Freeride zóne, pomôcť stromy. Takže keď je aj nejaký taký začiatočník ako ja, kvázi, v skialpovaní, tak má šancu, hej? Áno, teraz trošku doprava z nášho lyžiarskeho strediska je krásny prechod hrebeňom. Ponad obec Brezovica, potom prechádzame ponad obec Zábiedovo. Nádherné výhľady sú na Oravskú Maguru, na Oravskú priehradu a vidieť prvé poľské dediny, ako je Chyžné, Jablonka, Čierny Dunajec a vidieť až Zakopané. Tak navrhujem, ideme sa spustiť dole? Áno. Čoraz viac ľudí uprednostňuje bežkovanie pred klasickou prechádzkou. Je to asi aj kvôli tej krásnej prírode však. Bežkovanie má určitú históriu. Odtiaľ vystalo aj veľa talentov v bežeckom lyžovaní, ktoré vyrastli na Orave, Martin Bajčičák napríklad, populárny bežec na lyžiach. Ale samotné bežecké lyžovanie chytá znova takú nový nádych, popularity. V každej dedine je nejaký prechod na bežkách, každý víkend zime, lebo tí ľudia chcú ísť do tej prírody, nebudú sa brodiť v takomto hlbokom snehu a tie bežky prinášajú ten komfort, kde človek sa neprebolí, kĺzom ide rýchlejšie, ako keby kráčal, dosiahne, vie prejsť viac kilometrov, vie si viac užiť túto prírodu, vie sa viac pokochať aj výhľadmi, lebo si vystúpa na kopec a potom sa vie aj spustiť na tých bežkách. My tu Ski Brezovica pripravujeme od 5 do 10 kilometrov bežeckých tratí, pravidelne udržiavame a tie bežecké tratie sú v rôznej náročnosti, takže začal by som najprv na tých jednoduchších tratiach a potom prešiel do tejto krásnej prírody a už keby mať tú lepšiu kondíciu, tak dokážem zažiť kus príjemného dňa v prírode, s výhľadmi, s zážitkom, s relaxom, s oddychom a vrátim sa domov unavený, príjemne unavený. Príjemne unavený. Áno. Sme sa prišli ubytovať do penziónu z Korušina a tu už nás vítajú. Dobrý večer, dobrý večer. Krásne, vítam u nás doma. Ďakujeme. Vítajte u nás v rodinnom podniku. Áno, ďakujeme. Kde robí celá rodina. Celá komplet, rodina. Od babky až po decka, cez kamarátov zo súboru, takže, ale aby som nepredbiehal, toto si musíte dať, lebo 100% sa na tom svojho vymrzne.
To 100% som vymrzla, tak keď to musí byť, ja vždycky hovorím. Musí. Tak ideš so mnou? Jasko už, na zdravičko. Na zdravičko. Hej, pekný večer prajem. Pekný večer. Zatiaľ len tak decentne. Noc je dlhá. Presne tak. No a čo ste si pre nás prichystali? My už sa tešíme, sme už celkom hladní. My sme podnik, ktorý určite není vegetariánsky. Tak, to je fajn. To som si myslel. Takže, môže byť. Nechajme sa prekvapiť, keď to bude na stole, tak sa o tom porozprávame. Môže dobre, byť? Výborne, výborne. Takže nás to aj ubytujete. Izbičky sú nakúrené, lebo viem, že vy zase idete zďaleka. Každý potrebuje zďaleka. Teplo. Každý potrebuje teplo. Čaká vás úžasný wellness. Začína sa mi to páčiť. Jacuzza, parná sauna, fínska sauna, masér na požiadanie. Nie je problém. Áno, áno, robíme tu úplne všetko. Robia to úplne všetko, tak ja si to idem vychutnať. V akej časti penziónu sa práve nachádzame? Na prekvapenie všetkých sa nachádzame na Orave a v časti penziónu, že vinotéka a vináreň. Všetci sa čudovali, že prečo vináreň na Orave. Preto, lebo som povedal, to bude prvá vinotéka, kde sa bude piť iba borovička. Aha. Trošičku nerozumiem, vedel by si nám to objasniť? Koho napadne, všetci sa ma pýtajú, že na Orave pestujete hrozno? Nie, preto je to vinoteka, kde sa pije iba borovička. Aha, tak už teraz úplne rozumiem, už si ma uviedol na správnu mieru. Tým smerom je len alkohol, ale pre všetkých ľudí tu naozaj máme výborné vínka, kvalitné, len zo Slovenska, takže určite si na to ľudia prídu. Či sú to biovína, alebo vína z dolnej zeme, takže môžeme ochutnať tú borovičku. Tak všade nás pohostia nejakou tou tradičnou piatikou, tak môžeme. No nedbám. Dokonca ti poviem pravdu, že máme aj vlastné balenie. Krásne. Takto verejne, opäť. Na mne je toľko dôkazov. Takže vítajte u nás. Ďakujeme, že si nás tak krásne pohostil, privítal a cítime sa tu výborne. Ja som rád, lebo toto je taký výborný aperitív pred tým, čo vás zase čaká. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Yeah.
robíme my, to vieme. Ale vždycky to chceme naučiť, alebo aj chceme vedieť, či to ešte aj niekto z našich hostí vie. Tak no čo nás povieš? Mi sa to veľmi páčilo, ale ja neviem, tak... Nemusíš! Babi, kde utekáte? Dievčatá, pomôžte mi. No presne tak, tak ona potrebuje pomôcť. Dobre. Pomôcť. Ujmite sa ma, ujmite sa ma. Tak ja budem robiť, čo poviete. No. Dobre. Dáme si také, akože trošička, že... Deep dancing. Takže pomalinky ideme. Jožko, to je. Čo si nám to tu nalial? Aký aperitív? Toto je také to tajomstvo, ktoré zažívate v horách, hlavne na tých oravských. Zubrec je tom špecialista, ale my si to každý dorábame sami. Čiže je to čučoriedky, niekde sú to hafíry, ale v tejto dedine, v Brezovici, sú to jahody. Čiže vlastne kľudne poviem, že to je taká hafirovica. Mm-hmm. Takže vlastne je to aj ako aperitív a zároveň aj dezert. Áno, a zároveň aj predjedlo. Ja sa tu adaptujem. Tak budem rád. Lebo tak vieš, to predjedlo. Všetko, čo nás čaká. Na zdravičko. Na zdravie. Ľudia poznajú na balogu alebo na hore poznajú šmirkás, hej? Áno. Ale u nás je to chlieb so šmalcom. Mm-hmm. Takže ak ti môžem, tak jeden... To je akože másť, hej? Áno. Šmálec. To ja nepoznám takýto výraz. Takže, či chceš, či nechceš, musíš si dať na to, aby si túto noc vydržala. Kedy si hovorili, že másť, akože šmálec, je cholesterol a toto. Zrazu, teraz už ľudia objavili to, že vlastne je tam najmenej cholesterolu a ja musím povedať, že toto je másť, alebo šmálec po našom, je z mangalice, ktorá má keď nie nulový, tak minimálny cholesterol. Takže vlastne toho sa dámy báť nemusíte. Vôbec sa nebojíme. Takže... Práve zahádzujem všetky presne zábrany. Tak. Presne tak. Presne tak. Po výbornom chlebiku s masťou z mangalice nasleduje čo? Teraz už v podstate tie chody nie sú určené, lebo sú to všetko síte a dobré jedlá, ktoré za dávny čas, tu na Orave, určite si málo kto mohol dovoliť. Ale teraz, to, čo sa tu dochová, čiže tie svinky, a vlastne toto sú všetko produkty z toho, čiže máme tu na bravčové údené grilované koleno, kde chlapi štandardne zjedia to masnejšie, ženy to krajšie od tej kosti. Mm-hmm. A tu nám máme plnený kapustný list, takže vlastne kľudne si môžeme nakladať každý podľa chuti, či dokopy, alebo ako. Takže nech sa páči. Dobrú chuť. Dobrú chuť. V Oravskom háji na Gazdovskom dvore sa práve vezieme na koči a čo všetko tu môžu naši výletníci zažiť, nám povie agromanažer Ľubomír Havrila. Náš Gazdovský dvor ponúka jazdu na koni, na koči, na saniach a okrem koní teda tu máme chov hospodárskych zvierat. Chováme ovečky, kozy, prasatá, sliepky, husy, kačky a králiky.
Ale tie zvieratka vyzerajú tak dosť šťastne, alebo máte to celé také čisté, ja by som povedala. Áno, tento areál je pomerne nový. Niektoré maštale sme dostávali iba tento rok a pri výstavbe maštali sme dbali hlavne na to, aby zvieratá v konečnom dôsledku mali čo najväčšiu pohodu a aby sa to dobre cítili. Táto myšlienka sa mi neskutočne páči. A takže vás určite navštevujú aj nejakí rodičia s deťmi a užívajú si vlastne treba skrmenie tých zvierat a starajú sa o ne, alebo vy im ukazujete, ako sa chovajú tieto zvieratka. Áno, presne tak. A rodičia tu môžu prísť s deťmi, môžu si zvieratka nakrmiť a môžu vidieť, ako sa tu chovajú hospodárske zvieratá. Vidia, ako by mal vyzerať taký hospodársky dvor. Jazdecké hale nás privítala pani trénerka, ktorá nám povie viac o ponuke služieb. Dobrý deň, vítam vás v jazdeckej hale. Pre našich zákazníkov ponúkame rôzne typy služieb od najmladších detí, dokonca už keď vie dieťa sedieť, tak sa dá ísť na koníka, až po najstarších ľudí. Není to vekovo obmedzené. Pre úplných začiatočníkov máme v ponuke rôzne typy vychádzky, vodenie, alebo potom jazdeckú školu, alebo možnosť naučiť sa aspoň základy jazdenia počas pobytu. Prebieha to tak, že máme napríklad pre malé deti, volá sa to detská jazda, sú to buď tri kolečka v hale na poníkovi, alebo keď je dieťatko odvážnejšie aj na veľkom koni. Potom aj pre dospelých máme vodenie, sú to buď polhodinové okruhy vonka v prírode, čo je pre ľudí veľmi zaujímavé. Samozrejme koníka vedie niekto, kto tie koníky pozná a človek len sedí a kochá sa prírodou. Potom sú tie intenzívne kurzy, kde sa môže už človek naučiť aj ako sa koník čistí, sedlá a základy jazdenia. Bude to buď 10 alebo 20 hodinový kurz, podľa toho záleží, ako dlho je u nás v rezorte ubytovaný. Ale zároveň sa tieto služby samozrejme ponúkajú aj pre okolitých ľudí, ktorí bývajú v blízkom okolí. Pre deti od 10 rokov máme jazdecký krúžok pre naše domáce deti, kde sa vlastne učia celkovej starostlivosti a jazdeniu okolo koníkov. Dámy a páni, privítajte Ferika. Ako by vás vykom, aj v tomto dieli sme si pre vás prichystali takú malú súťaž o CD-čko folklórneho súboru z Korušina, konkrétne o dve CD-čka, a o príbehy statier, ktoré narozprával úžasný Marek Ťapák. Súťažná otázka znie, ktoré je najchladnejšie miesto na Slovensku? Za A Banská Bystrica, za B Dolný Kubín a za C Oravská Lesná. Ja verím, že správnu odpoveď už viete teraz a že nám ju pošlete, napíšete nám ju do komentára, budete zdieľať, lajkovať našu stránku a neskutočne sa teším na ďalšie výlety. Majte sa krásne. Čaute! Nádherný výlet na Severnej Orave nás stál. Ubytovanie 20 eur na noc. Raňajky 5 eur na osobu. Skvelá výletnícka večera 6 eur na osobu. Celodenný ski pass 14 eur na osobu. Jazda na koni 30 minút 15 eur. Jazda na koči 20 minút 25 eur. Celkovo nás tento dvojdňový výlet stál 85 eur na osobu.